RTVS uvádza švédsky seriál Selmina cesta, 15. časť. Videl si už také niečo? Opatrne, Selma. Počkaj, ja ťa pridržím. Napaď. Tak. A teraz ešte musíme priviazať Valborgu. Pozri na ten jeho klobúk. Múmie a makaróny. Možno by bolo lepšie, keby si vyliezla späť do balóna a počkala na mňa tam. Nie, to by nešlo. Čo, ak sa úzol rozviaže a ty odletíš? Efraim, musíme získať tú mapu. No. Poď, čo si mi napadlo? No tak, prierel si! Pozor, umnice. Tu máte. Múmie a makaróny, drž sa pri mne. Jeden krígel medoviny pre vetrom ošľahaného morského vlka a pohár ovocnej šťavy pre môjho kormidelníka. A ešte by sme potrebovali jednu malú informáciu. Nepristála tu na ostrove v poslednej dobe nejaká veľká vzducholoď? Tu nie ste na trhu. Ja informácie nepredávam. Typické. Ako tú mapu ukradneme, keď ani nebudeme vedieť Polárkovú nájsť? Na zdravie! Na našu šéfu! Heinz, pí! Áno, šéfka. Počkaj ešte, ochutnám to. Je to odporne sladké. S dovolením. Čo je? Vám neprekáža, že si pokazí zuby? Radšej to nepí. Dôveruj mi. Ale pri nasenových fúzoch nemôžem piť medovinu, riadím Valborgu. Na zdravie, priatelia! Počujte, čo poviete na takýto titulok? Polárková strávi sviatky v ríši vianočného škriatka. Našich čitateľov zaujíma, ako sa darí konkurenčnej výprave. Expedícii Efraima von Trojklobúka. Viete o ňom niečo? Bohužiaľ nie. A myslím si, že už o ňom ani nebudeme počuť. A to už prečo? Tá bárka, ktorú si postlakal, nestála za nič, to mi verte. Doletel na najvýš, kam si po Alinksos. Alinksos. Mohla by som si vás odfotiť? Samozrejme. Ale chcem si k tomu zapáliť cigaru víťazstva. Minuli sa mi. Bogda, zabehni do izby a prineš škatľu cigár. Rozkaz, kapitánka. Keď bude po všetkom, ľudia si túto výpravu budú pamätať ako môj najväčší hrdinský čin. Určite majú hore v izbe aj tú mapu. Ja viem, poď. Urobím zatiaľ pár záberov na skúšku. V poriadku. Dobre. Potom by som vám mohla zapozovať, Pozrite sa takže sem. si podopriem bradu. Tak, Ale najprv áno. zistíte, či je tu dobré svetlo. Áno? Áno. To je vôňa. No jasné, zamkla dvere. Ešte šťastie, že môžeme rozložiť výhlý kruh a dostať sa dnu. Áno, to je pravda. A ty na mňa radšej choď počkať dole. Tak sa drž. Zvládnem to, choď. Počkaj, nie, poď. Čo ak ma odhalia?
Vieš čo? Choď no ty. Ja? A ja ťa počkám dole a zadržím tých zloduchov, keby sa niektorý z nich vybral do izby. Dobre. No bež, ale buď opatrná. Efraim, Čo? sľub mi, že aj ty budeš opatrný. Ale milá Selma, samozrejme, že budem. Čo si o mne myslíš? Opatrný. Vždy som opatrný, neboj sa. Skoro som spadol. Cigara víťazstva. Pristane vám. A ešte jeden. To nádherné fotky. Počujte, ľudkovia, poháre sa, ako si vyprázdnili. Platím ešte jedno kolo pre všetkých. Oslávme spolu, že čoskoro objavím škriatkovú ríšu. Do toho, Selma. Len aby tam tá mapa bola. Starý von Trojklobúk bol príliš trúfalý. Ha, príliš trúfali? Myslím si, že to je ešte slabé slovo. Pravdu povediac, vôbec nechápem, ako mohli toho starigáňa pustiť na takú cestu bez dozoru. Existuje iba jedno vysvetlenie. Ušiel im, keď niekto zabudol zatvoriť bránku na Starobinci. To stačí! Pani Polárková! Ja som o jeho výprave počul úplne iný príbeh. Vyrozprával mi ho istý námorník. Prezradil mi, že nedávno vylovil toho spomínaného von Trojklobúka zo Severného mora. Boli to 3 námorné míle severne od Trumsov. A viete, čo mu ten von Trojklobúk povedal, ha? Údajne išlo o sabotáž. Efraimovú vzducholoď začala prenasledovať akási iná. Jej posádka ju potom obsadila, poškodila ju a spôsobila, že sa zrútila do mora. A istá pani Polárková mu ešte predtým ukradla mapu do ríše Vianočného škriatka. Presne tak. Táto takzvaná úspešná cestovateľka je v skutočnosti obyčajná zlodejka. Toto nebudem počúvať. Nemám teraz čas na táraniny akéhosi starého opilca. Tieto obvinenia sú absolútne neopodstatnené. A navyše, ja musím pokračovať v expedícii. Takže sa odoberiem do izby a pred odchodom si oddychnem. Poďme! Samozrejme, šéfka. Prosím. Uhnite mi! Nie, nechoďte tam hore. A to už prečo? A prečo? Lebo to ja som Efraim von Trojklobúk. Čože? To je on. Kam len mohli tú knihu dať? Pri nácenových fúzoch nebudem sa predsa hnevať väčšine. Valborga 2 je zničená a zostane ležať na dne mora. Takže priznávam svoju porážku. V poriadku. Ale prišiel som sem s úmyslom obhájiť svoje meno a aj česť. Chcem dokázať, že ešte nepatrím celkom do starého železa. A preto som sa rozhodol vyzvať Polárkovú na súťaž v pretláčaní rukou. A
hádam, len neveríš, že si silnejší než ja, starec. Uzavrime to raz a navždy. Vstávaj! Uvoľni stôl! Len mu ukážte, šéfka. To si píš, že mu ukážem. No, poďme na to. Určite vyhráte! Zničte ho! Nech na to nezabudne! Poďme, seberte! Chcete vyhrať? To je nedávo! Už to vzdáva! Vzdáva to! Poďme, šéfka! Poďme! Tak čo, priatelia? Už je jasné, kto je najschopnejší dobrodruh? Majte sa! Nie tak rýchlo. Toto bola iba taká malá rozcvička. Až teraz pôjde do tuého. Čo poviete? Na súťaž v jedení klobások. Opatrne, Selma. Tak. Kto je tam? Teba predsa poznám. Bola si s von Trojklobúkom. A chceš nám ukradnúť tú mapu. Dobrý pokus. Ale nemáš správny kľúč. Bez neho sa von nedostaneš. Selmina cesta. 16. časť. Koľko zjedli tých klobás? To je neuveriteľné. Ešte! No. Áno. To nie je možné. Áno, šéfka! To zvládnete! Nerob to. Tá kniha patrí nám. Polárková nám ju ukradla. Prosím ťa, len nás neprezráť. Tak, dobre. Nevstávaj to, lebo vyhrá ona! Nevzdávaj to! Tu máš. To je ten správny. Takže môžem odísť? Aj s tou knihou? Polárková si to zaslúži. Núti ma, aby som celý čas pracoval. A navyše mi hovorí, že som rozmaznaný.
Ak by sa tá kniha teraz stratila, mohol by som sa vrátiť domov. Všetkým svojim krásnym hračkám. Ocko vravel, že som zbabelý. Asi mal pravdu. No, tak ďakujem. Volám sa Rupert. Ja som Selma. Vďaka, Rupert. Čo je to? Rupert! Niekde tu musí byť čarovná bytosť. Hore na povale, nad nami. Čože? Odkiaľ to vieš? Polárková ju chytila. Môžeš sa ísť pozrieť, ak chceš. Veľmi ma tešilo. Aj mňa, ďakujem pekne. Titulná strana? Samozrejme. Krása, výborne. Ďakujem všetkým. No teda, Polárková. Vzdáš sa tak ľahko? Či sa vzdám? Áno. Chcel by som ti navrhnúť ešte poslednú súťaž, ktorá by o všetkom rozhodla. A akú? Akú? Súťaž v tanci. Súťaž v tanci? Áno. Pripravte sa, muzikanti. Má to mať? To bude pre vás hračka. Prepáč, že som zvedavý, no čo je to? Nestaraj sa. Dobre. Mali sme to iba natankovať. Ibaže potom si ráno všimli, že niekto pokazil kormidlo na vzduch o lodi. Kto to spravil? Našli stopy v snehu. Polárková si prečítala tú knihu. Povedala, že to musel byť pomocníček. Chytila ho potom do klietky. Tak poď, ak si trúfaš. Je neviditeľný. Sleduj. Asi sa hnevá. Aj my sme jednu pomocničku takmer chytili. Kto vie, či je to ona? Počkaj. Čo to máš? Fuj. Čarovná masť. Už ju vidím. Vážne? Skús to, ak máš odvahu. Opatrne, nechoď tak blízko. Prečo nechceš, aby sme sa dostali do ríše Vianočného škriatka? Pozrite, ako už ho ide! Ešte vydržte! Teraz je na rade pani Polárková. Ten, kto kratšie udrží rytmus, prehráva. Tak a teraz uvidíš, ako sa tancuje. Hrajte! Podľa Polárkovej má veľkú cenu. Ako to?
Chce ju chodiť predvádzať. Po cirkusoch a tak. To je odporné. A to ešte nevieš, čo chce robiť so škriatkom. Ocko jej dal tajnú úlohu. Má zničiť škriatkovú ríšu. Aby škriatok nerozdával hračky zadarmo. Čo robíš? Kam ideš? S Efraimom sa musíme poponáhľať, aby sme našli škriatka prvý. Nemôžeme ju tam tak nechať. Čože? Čo ti to napadlo? Čo ak je nebezpečná? To nie je podstatné. Nemôže skončiť ako atrakcia v cirkuse. Tak ju vypustím, ak to naozaj chceš. No mám jednu podmienku. A akú? Že mi dáš pusu. Chceš pusu? To iba preto, že som ešte žiadnu nedostal. A ani nedostaneš. Aspoň nie odo mňa. Chcem iba zažiť, aký je to pocit. O viac mi nešlo. Tak sa nehnevaj. Tak ju už vypusti. Áno! Výborné! Áno! Tak to vyzerá tanec! Je jasné, kto vyhrá. No teda, vzdáš sa tak ľahko? Kde je to dievča? Dievča? Myslíš malú Selmu? No, aby si vedela Selmu si adoptovala jedna eskimácká rodina. Dali jej aj vlastné iglo. Pri všetkých oťapených škrečkoch bežte za Rupertom! Rýchlo! Nie. Cesty, starý. Nie. Viem, aký je život v klietke. Niekto sa tu hrabal. Zmizla tá kniha! Aspoň je slobodná. Selma, Čo chceš, Rupert? nemôžem ísť s vami? Radšej by som bol s tebou a Efraimom. Veď si chcel ísť domov. Áno, ale Polárková bude strašne zúriť. A vinu zvali na mňa. Veď sme kamaráti. Nie sme kamaráti. Tvoj ocko chce zničiť škriatkovú ríšu a Valburga by ťa neuniesla. Si ťažký. Ja som ťažký? Hrmených. Kde je to chlapčisko? Tu nie je. A to dievča? Našli ste nejaké stopy? Tu je! Poďte sem! Zobrala tú knihu! Teraz ju dostaneme. Tá sopliačka je šikovná. Domáci, chytajte! Daj
Dajte to preč! Nenávidím ryby! Prilahli ste mi nohu! Zastavte ju! Zastavte ju! Poď! Selma! Poď, musíme rýchlo ujsť. Stojte! Tá kniha je moja! Pekný úlovok, Selma. Rýchlo na Valborgu. Super. Selmina cesta. 17. časť. Stále mi to nejde do hlavy. Ako môže byť továrnik taký zlý, že chce zničiť ríšu vianočného škriatka? Selma, už sme dosť ďaleko. Čo skoro by sme mali vidieť rozžeravenú horu, kde vyviera večný prameň. Tak to by mala vyzerať. Idem sa pozrieť. No dobre, ale dávaj si pozor a nechoď príliš Blízko blízko. ku kraju. Ja viem. Na dohľad nie je žiadna hora. Počkať, niečo tam vidím. A čo také? Tam. Polárková. Ako je to možné? Ešte šťastie, že ste si tú mapu odkreslili. Ten starec nám už neutečie. Zbavíme sa ho. Raz za navždy. Choď pripraviť Olgu Kristínu. Nie. Múmie a makaróny. Oni majú nejaké telo. A navyše nás doháňajú, aj keď ideme na plný plyn. Čo len urobíme? Mohli by sme ešte viac zrýchliť? Nie. Premýšľaj aj FM, prosím. Ešte som to dosiaľ nikdy nevyskúšal, ale ak do plynu pridám zmes benzínu a oleja na vyprážanie, Valborga by mala letieť dvakrát tak rýchlo. A prečo si to ešte nevyskúšal? Pretože to má háčik. Ten plyn bude dvakrát tak výbušný. No nemáme na výber. Olga Kristína je už pripravená. Ďalej rovno. Ešte 30 metrov a toho starého detka budeme mať priamo na rane. Čo tu robíte? Čože? To je von Trojklobúk a to dievčatko. Chcete ich zostreliť? Zavri ústa, pozeraj sa. Nech sa pre zmenu aj niečomu priučíš. No poď, len poď. Rýchlejšie, Efraim. Počkať. A čo, ak to exploduje? Vlej to tam, kým nestrieľajú.
Asi to zabralo. Si skvelý, Efraim! Vyšlo nám to! Smer Škriatkova ríša! Ten starec nám uniká. Zvýšte rýchlosť, amatéri! To nejde. Ideme na plný plyn. Z tých darebákov o chvíľu zostane len malá bodka na horizonte. Musíme to osláviť. Mám ešte pár koláčikov zo Špicbergov. Drž kormidlo. Kde sú? Sleduj, či neuvidíš tú horu. Touto rýchlosťou tam budeme raz, dva. Rozumiem! Tak. Efraim, motor! Asi sa prehrieva! Nie, nesnesia takú rýchlosť! Vypni ho, nech nevybuchne! Čo teraz urobíme? Motor budeme môcť naštartovať, až keď vychladne. Ale čo, ak nás zostrelia? Zrejme sa im pokazil motor. Ten starý tlk príliš riskoval. Teraz mu už nedám žiadnu šancu. Smiem vystreliť? Ty? To by si nezvládol. Ale áno. Dokážem vám, že som chlap. Raz a navždy. Selma zobrala mapu mne. Preto by som ju chcel zostreliť. Začínam veriť, že to niekam dotiahneš. Vieš, ako sa to robí? Mám podobné hračkárske dielo. Aha. Tak nám teda predveď, čo dokážeš. Ó, 15 metrov? A už to máš. 10 metrov? 5 metrov? Páľ! Páľ, hovorím! Tak teda pálim! Pri všetkých oťapený škrečko. Selma je dobrá. Chce Škriatkovi pomôcť. Ale vy ste zákerná. Nech žije Škriatok! Aha, ešte sa trochu hýbeme. Ak budeme mať šťastie, skryjeme sa v tom mraku. Aha, múdro, Selma. Potom nás neuvidia. Múmie a makaróny, len nech to vyjde. Prefíkanec jeden. Ja mu dám. Ten starec sa pred nami ukrýva. Ale my ho dostaneme na zem, aj keby sa mu ten jeho mizerný balón mala roztrhať holými rukami. Výborne! Toto nás neuvidia! Nekrič tak, mohli by nás začuť. Priprav mi aerofón. Rozkaz, kapitánka.
Čo to je? Kanvica! Počujem ich. Stále rovno. 10 metrov. Nie, nepískaj. Prestaň. Myslíš si, že to počuli? Stop! Ich balón je teraz priamo pod nami. A čo urobíme? O nie. Podpálili nám balón! Spadneme na zem! Do čerta! Selma! Svetlonos, prosím ťa, pomôž nám! Selma, nedá sa nič robiť. Myslí na to, že sneh je aspoň mäkký. Dobre. Presný zásah! Plnou parou vpred, priatelia moje. Čaká nás ríša, ktorú treba zničiť. Selmina cesta. 18. časť. Haló? Efraim! Nie, moja Valborga. Všetko je strátené. Efraim, preber sa! Čo je s tebou? Efraim! Rupert? Čo? Jej, ty si aniel? Nie, čo to hovoríš? Vyzeráš ako Selma. Už sme v nebi? Neviem, kam sme sa to dostali. Čo ak je tu aj Polárková? Efraim! Efraim! Nie, kde sme uviazli? Efraim! Nie, Polárková tu nie je. Pamätám sa len na to, ako som padal. Vypadol si zo vzducholode? To ma neprekvapuje. A prečo nie ste vo Valborge? Pretože vy ste na nás chceli strieľať a potom sme sa zrútili.
Polárková smeruje do Škriatkovej ríše a my sme zostali tu. Myslíš, že ja som tam hore chcel byť? Nemusel by si aspoň zburcovať celý dom. To je vianočný škriatok? Možno sme sa dostali do jeho ríše. Haló? Haló? Trajte si izbu, to zariadíme. Počkajte, iba sa pozriem, ktoré mám voľné a potom vás ubytujem. Áno, máte šťastie. Teraz tu nemáme veľa hostí. Takmer všetky izby sú prázdne. Obsadená je iba jedna. Tak, nech sa páči. Dúfam, že budete spokojní. No, my už izbu máme. Čo? Chceli sme len vedieť, kde to sme. A ako sme sa sem dostali. Haló? Alamanda? Poď sem! Poď rýchlo sem! Máme tu votrelcov! Ponáhľaj sa! Počujem. Alamanda! Tu sú! Pozri sa! Volám sa Alamanda. To je môj manžel, Grimundius. Som si istá, že ste museli cestou vyhladnúť. Práve som dovarila ryžovú kašu. Je na sporáku. Najprv by sme sa chceli opýtať, kde to vlastne sme. A ako sme sem prišli. Moji milí, keď som šiel von, našiel som vás ležať na zemi v snehu kúsok za dedinou. Vyzeralo to tak, ako by ste sa zrútili z oblohy v nejakom zvláštnom dopravnom prosiedku, ktorý je však, bohužiaľ, zničený. Zostali z neho trosky. My sme v dedine? O našej dedine nikto nevie. Sľúbte mi, že to tak i zostane. Utiekli sme sem pred hlukom a zhonom civilizácie. Tu môžeme žiť v pokoji a miery. Vedie tu len sneh a ľad. V týchto miestach, veľmi hlboko pod zemou, sa nachádza teplý prameň. Hovorí sa o ňom, že je večný. A vodou z neho si vykurujeme všetky domy. Vravíte, že je večný? Tak ho volajú. Na to, že má byť teplý, je tu dosť chladno. Prezradila som vám naše najväčšie tajomstvo a teraz mi povedzte to svoje. Ako ste sa dostali tak vysoko na sever a prečo? Pricestovali sme balónom. Hľadáme Škriatkovú ríšu. Musíme sa tam rýchlo dostať. Do Škriatkovej ríše? Nie ste už priveľkí, aby ste verili na Škriatkov? Efraim našiel mapu. Vieme, že Škriatok existuje. Akú mapu? Tu by som chcela vidieť.
Ochutnaj, Selma. Lepšiu kašu som v živote nejedol. Tá kniha to nie je. Vzali ste nám ju. Kde je? Mladá dáma, podonášali sme všetko, čo sa dalo zachrániť. Ak tu tá kniha nie je, tak musela zhorieť v tom vraku. Dozri, aby to starý pán užil. Nech mu klesne teplota. Hlavne nič nevyvedte. Zostaňte tu. Prosím, preber sa už. Neviem, čo mám robiť. Ale ja viem. Poď si dať tú kašu. Mňam. Čo robíš? Niečo nám tajá. A ja musím zistiť, čo. Selma? Čo sa ti stalo? Selma? Selma? Selma, kam si to zmizla? Zostaň tu, nedôverujem ti. Čože? Ľudia by si predsa mali dôverovať. Kufor. Efraim, našla som Felterusovu izbu. Ríša vianočného škriatka musí byť niekde blízko. Prosím, preber sa. Efraim, on býval tu, keď objavil bránu do ríše. Tak predsa nezhorela? Čo robíš? Čo v nej hľadáš? Šetil nakreslil mapu. Mapu čoho? Aha, tu je nakreslená hora s večným prameňom. A zaznačil tu aj cestu. Mala by viesť do Škriatkovej ríše.
Nemôžem ďalej čakať na Efraima. Ako to myslíš? Hneď zajtra sa vydám na cestu do tej ríše. Sama. Sama nie. Ja pôjdem s tebou. Selmina cesta. 19. časť. Rupert, vstávaj! Čo sa zas deje? Počuješ to? Musím sa pozrieť, čo to je. Počkaj, a ja to chcem vidieť. Veď už idem. Pri večnom prameni nohy mi už neslúžia, musím chodiť pomaly. Vydržte, hneď to bude. Dobrý večer. To je ale prekvapenie. Pán a pani Sivosrstí, vítam vás. Nech sa páči, poďte ďalej. Prosím, tadiaľ, tuto dávajte pozor. Ten prach je dosť vysoký, ale vy to zvládnete. Ak dovolíte, zavesím vám kabáty na vešiak. Najprv pomôžem dáme, potom aj pánovi. Odložím vám ich, aby ste sa mohli posadiť. Už je to celá večnosť, čo sme sa nevideli však. Ani neviem, koľko by to mohlo byť. 53 rokov alebo 54? Horúčka mu pomaly klesá. No ešte nie je z najhoršieho vonku. Musíte sa oňho starať. Šetilfelteros nakreslil dedinu tu. A tu je brána do Škriatkovej ríše. Ale ako sa dostaneme cez tie hory? Náročný lezecký terén a hrozba lavín. Ak si na to netrúfaš, môžeš zostať s Efraimom. No dobre. Efraim! Nechoďte tadiaľ, je to nebezpečné. Najprv si prečítajte o škriatkových pomocníčkoch. Efraim! Efraim! Myslí túto časť? Pomocníčkovia pochádzajú z ríše Vianočného škriatka. Len oni poznajú tajnú cestu, čo tam vedie. Tajnú cestu? Vedie tam tajná cesta, ktorú poznajú jedine oni? Tie neviditeľné bytosti, čo prišli v noci. To mohli byť pomocníčkovia? Celkom iste. Ak nám niekto môže pomôcť nájsť tú cestu, tak len oni. No, prečo by nám mali pomáhať? Máš sladkosti? Pomocníčkovia majú veľmi radi sladkosti. Urobia pre ne všetko.
Možno nejakého prilákame na tie cukríky. No museli sme tam dať všetky. Rupert, prebuď sa. Želma. Aj. Ponáhľaj sa, bude ešte niekde tu. Aj keby sme ho našli, prečo by nám mal pomáhať? Musí byť tu. Ahoj. Chceli sme sa ťa len opýtať na cestu. Vás dvoch som tu ešte nevidel. Som Grimundiova príbuzná. To je môj bratranec. Priateľ. Tak ja vám poviem, aká bola cesta. Celý čas som len mrzol. Hrozne. Ale inak sa máte v tej škriatkovej ríši dobre. Dobre? Aj tam je zima. No, my by sme sa tam aj tak radi pozreli. No dobre, a prečo to hovoríte mne? Lebo len vy pomocníčkovia poznáte tajnú cestu. Dobre by sme ti zaplatili, ak teda máš rád cukríky. Myslíš tie v červených obaloch? Čo sú božsky sladké a krásne voňajú po malinách? Ak nás dovedieš k bráne do ríše, tak ich dostaneš plné vrecúško. Plné vrecúško? Aha. Tak, sme dohodnutí. Príďte sem presne o polnoci. A nezabudnite priniesť tie cukríky. Vrecúško! Efraim, počuješ? Aby si vedel, ja a Rupert ťa opustíme. Polárková nás nesmie predbehnúť. Ale Amanda a Grimundius odišli. Viem, ako vyhovieme pomocníčkovi a zoženeme mu tie cukríky. Poď.
To nerob. Je to krádež. Tak chceš sa dostať do tej ríše, alebo nie? Nech sa páči, vojdite. Prosím, poďte si sadnúť k stolu. Nech sa páči. Naša rada sa naposledy zišla pred 53 rokmi. Istotne viete, prečo som vás sem dnes zvolala. Musíme sa poradiť a spoločne sa rozhodnúť, čo urobíme s tými votrelcami zo sveta ľudí. A ja chcem vidieť. Ľudia sa všade rozťahujú a pre nás už nezostane miesto. Prečo ste ich nenechali v tom snehu? Bolo by to pre všetkých najlepšie. No nie, tak. To je pravda. Vítaj u nás, strážkyňa. To ja som tých votrelcov zachránila. Čože? Veď si zložila posvetnú prísahu. Že budem chrániť ríšu Vianočného škriatka. Áno, ja viem. Viackrát som sa pokúsila ich výpravu zastaviť. Ale ten starec von Trojklobúk túži po sláve. Tak prečo si ich priviedla sem? Veru. To bude náš koniec. Nemohla som tie dve deti nechať zmrznúť v snehu. Niečo im dlhujem. Ľudia ma chytili do klietky a oni ma vyslobodili. A ja chcem vidieť. Nie, ľuďom sa nedáme. To sú tí votrelci. Načúvali. Ako som vravel, špióni. Áno, presne tak. Ty si tomu dal. Selma a Rupert. Čo to malo znamenať? Poďte mi to vysvetliť. My sme sa len chceli... Prosím, neubližujte nám. Deťom neubližujeme. Neubližujeme nikomu. Ja vám chcem pomôcť. Môžete si na cestu zobrať Ilenhorna. Máme odísť? Áno, von Trojklobúk sa čoskoro zotaví, aby mohol cestovať. Selma, na tomto mieste sa tvoje dobrodružstvo skončilo. Ďalej sa už nedostaneš. Je čas vrátiť sa domov. Selmina cesta. 20. časť. Selma! Múmie a makaróny. Selma! Ďaká Bohu, nič sa ti nestalo. Oni nás chcú poslať domov. Poslať domov? A kto sú oni? A kde to sme? Rupert vypadol zo skrine. Mysleli si, že ich špehujeme. Rupert? Áno, ten tovarníkov syn. Čo túto chlapčisko robí? Za tým je Polárková. Ona ho vyslala. Musí to zapadať do jej plánov. Je to možné. Je taký hlúpy a neschopný. Možno chce pomôcť svojmu otcovi tým, že nám všetko prekazí.
Prečo by inak bol taký nemožný? Selma? Vážne sa na nič nehodí? Selma. Čo? Asi by bolo dobré, keby si mi porozprávala všetko od začiatku. Haló! Pomocníčka! Ozvi sa! Musím sa s tebou porozprávať. Nemôžeš nás teraz poslať domov. Musíme ísť do Škriatkovej ríše. Myslíš, že je tu? Efraim von Trojklobúk. Nie si toho hoden. Si samoľúby a sebecký. Nezaslúžiš si vstúpiť do ríše vianočného škriatka. Máš pravdu, pomocníčka. Viem, že toho nie som hoden. A nie som len samoľúby a sebecký. Navyše som spôsobil, že sa mapa dostala do rúk zlým ľuďom. Preto sa musíme dostať do tej ríše, aby sme stihli škriatka včas varovať. Koľká ohľaduplnosť. Môžem ťa ubezpečiť, že ochraňovať škriatkovú ríšu je moja úloha. Je to tak už stovky rokov. Chránim jeho ríšu pred nevedomosťou, chamtivosťou a zlobou. A aj pred takými ako si ty a Margareta Polárková. Nie, Efraim nie je taký. Nie je ako Polárková. Možno sa tak nespráva vedome, ale Polárkovej sa už viac nemusíte obávať. Ona a tí jej poskokovia to už čoskoro vzdajú. Mráz je tu prísilný a hmla príliš hustá. A tak sa vydajú na cestu domov. Počúvaj ma, človek. Nebudem ťa presviečať, aby ste sa vrátili. Porozmýšľaj o tom sám. Prišli ste o svoju vzducholoď. Navôkol je len sneh a ľad. Ste tisícky míľ od domova. A Gyllenhorn je vašou jedinou šancou, ako sa tam niekedy vrátiť. Ale nebudem tú ponuku opakovať. Má pravdu. Nemôžem ťa už viac ohrozovať. Ďakujem za tú ponuku. Vrátime sa. Poď, Selma. Poď. Ocko! Detko, čo je ti? Selma! Len blúzniš, Ocko. Bol to sen. Selma tu nie je. Selma! Prosím, spomeň si. Hádam si nezabudla. Selma! Čo je ti? Nepočul si to? A čo také? Čo to máš? To som dostala od detka. Pomocníčka, príď!
Toto je pre teba. Niečo by som ti chcela dať. Čo pre mňa máš, Selma? Ten kameň pochádza z podzemnej ríše. Ako sa dostal do rúk ľuďom? Kto si mi ho dal? Povedal, že sa mi zíde pri veľkom dobrodružstve. Ukáž mi to. Aj ten najmenší z najmenších môže vykonať veci, čo majú veľký význam. A čo to znamená? Ten kameň vyrobili, aby pripomínal legendu. Aby sa na to nezabudlo. Ale na čo? Ty si mi to pripomenula. Mohla som sa až tak mýliť? Viac prezradiť nesmiem. Ale som ochotná dať vám šancu. Privediem vás k bráne do Škriatkovej ríše. Vojsť však musíte sami. Nerozumiem tomu. Nejde mi to do hlavy. Ako si to dokázala, Selma? Aj ten najmenší z najmenších môže vykonať veci, čo majú veľký význam. Veru, to by na teba sedelo. Selma Traskvistová. Som ti vďačný. Poďakuj sa detkovi. Kto vie, odkiaľ to vedel? S Bohom, môj trojklobúk. Aj keď si to niektorí nemyslia, dúfam, že nad ockom vyhráte. Ďakujem, mladý pán Hermelín. Takže príjmeš ponuku pomocničky a pôjdeš domov na Jelenhornovi? Áno, šiel som sem na trúd ockovi. Vždy som si pripadal nemožný. No, nechcem to počúvať od iných. Už pôjdem. Alebo mi chceš niečo povedať? A čo? Ja neviem. Možno, že ťa to mrzí. Čo by malo? Čo vravíš? Ja nič. Určite? Áno. Tak nech sa vám darí. Aj tebe. Tu som vám pripravila niečo pod zub. Čaká vás dlhá cesta. Vďaka. Ste milá. No, Selma. Ešte čosi. Chcem sa opýtať. Neviete náhodou, čo sa stalo so Šetilom Felterusom? O kom to hovorí? Je to zememerač, ktorý sem prišiel asi pred 200 rokmi. Ale to sme my tu ešte neboli. Viem, že tu zostali jeho veci. Nuž áno. Máš pravdu. Sú v izbe číslo 13. Zablúdil sem a potom sa vytratil. Počuli sme príbehy o tom, že tu kedysi bol, ale nevieme, kam sa podiel. Chápem. No, poďme. Šetil Felterus? Je to už veľmi dlho, čo tu to meno nepadlo. Keby len tušili, aký bol jeho osud. Myslíš si, že Ruperta unesie? No, kto vie, na akú záťaž je Jelenhorn stavaný? Ideme za škriatkom. Ideme za škriatkom. Rupert? Zmenil som názor. Ale nie kvôli tebe.
Kvôli škriatkovi. Chcem pomôcť poraziť Polárkovú. Čo je s tebou? To o chvíľu prejde. Je to len vedľajší účinok jazdy na Capovi. Škriatková ríša je chránená pred čarami, len Horn tam ísť nemôže. Pôjdeme peši. Tak na čo ešte čakáte? Poďte! Selmina cesta. 21. časť. Sledujte moje stopy, ľudkovia. Je to ešte ďaleko. Teraz je to už iba na vás. Ale pamätajte si, bránu dokáže otvoriť iba človek s čistým srdcom. Selma, dokázali sme to. Tomuto som obetoval 40 rokov. Ani rodičia mi nikdy neverili. Členovia akadémie sa mi iba vysmievali. Všetci tí namyslení vedátori, všetci tí starí pochybovači ma považovali za blázna. Ale teraz im konečne ukážem. A kto si na nich potom všetkom ešte spomenie? Teraz, keď sa bude vo všetkých učebniciach dejepisu písať o mne. Efraim, je ti dobré? Pôsobíš trochu zmetene. Nikdy mi nebolo lepšie. Budem prvý, kto vstúpi do ríše vianočného škriatka. No nie! Nejte to. Kde robím chybu? Skús to ty. Možno tú bránu otvoríš, Selma. A čo teraz? No jasné, poď. Pri Nansenových fúzoch, že mi to nenapadlo. Veď máme vílý kruh. Možno práve preto sme ho našli. Osud chcel, aby nám pomohol prejsť cez tú bránu. Tak, doteraz sme vďaka kruhu prešli cez všetky dvere. A tieto musia byť zrejme posledné. Selma, to už bude maličkosť. No, pri všetkých trpaslíkoch a škriatkoch vysvetli mi, prečo odrazu tie čary nefungujú. A?
čo povedala tá pomocníčka? Že ríša Vianočného škriatka je chránená pred čarami a bránu otvorí len človek s čistým srdcom. S čistým srdcom? S čistým srdcom? A my, hazda, nemáme čisté srdcia? To sa vyrieši, ujo Efraim. Si múdry a na niečo prídeš. Nie. Vôbec netuším, čo by som mal robiť. A neviem, čo mi ušlo. Ja sa z toho zblázním. Musím na to prísť. V tej knihe bude určite riešenie. Pri nových fúzoch musí tu byť naznačené, ako sa dostať dovnútra. Nie, ani tuto. Nie, ani tu nie. Pripraví ma to rozum. Urobili sme, čo sme mohli. Rupert? Áno? No, vieš, odpusť mi. A čo? Nemyslela som to vážne, že nám to chceš prekaziť a že si nemožný. To si sa len hnevala. Ja viem, že sú so mnou problémy. Mať ma za kamaráta nie je ľahké. Ale my sme kamaráti. Navždy. Čo je? Môjmu srdcu sa uľavilo. Hneď sa cítim lepšie. Selma? Čo si to povedala? Že sa mi uľavilo. Skús teraz podísť k tej bráne. Čože? A prečo? Len to urob. Otvor ju. Už som to skúšala. Skús to znova. Len to skús. No tak. Stačilo k nej iba prísť s čistým srdcom. Zložte si čiapky. Toto je posvetné miesto. Tu sa stretneme s Vianočným škriatkom. Nemôžem tomu uveriť. Počujete? Pomocníčkovia. Zdravím, priatelia. Kráčajte opatrne a nevystrašte ich. Oni sú tu doma. Sneží tu. Hoci sme vnútri. Milý škriatok, sme priatelia. Prichádzame za tebou v miery. Vyjdi a ukáž sa. Haló? Poďte, tam niečo je. Presne takto som si to predstavoval ako malý chlapec. Pozrite sa hore. To je
je škriatková koruna. Pozri sa, Selma, tu je nápis. Vidíš to? Čo je to? Toto sú staré škriatkovské runy. Šetil Felterus zostavil ich slovník. Počkaj. Preložíme ten nápis. Vydrž chvíľku. Tu je to. Myslím, že už to chápem. Tu smie sedieť len škriatok. Nikdy nikto iný. Jasné, veď je to škriatkov trón. No prečo na ňom teda nesedí? Buď trpezlivá. Blížia sa Vianoce. Má plné ruky práce s plnením želaní. Ticho! To bude škriatok. Už ide. Poďte, postavte sa sem. Tak. Dobre, to je ono. Tak, dobre. Buď pozdravený, milý škriatok. Koho to tu máme? Efraim a malá Selma. Je iróniou osudu, že sa znova stretávame. A zo všetkých miest práve tu. Ďakujem, že ste nás vpustili dnu. Už sme to chceli vzdať a vydať sa na cestu domov, ale v tom sme vás zbadali. Aj Ruperta. Nejde mi do hlavy, že ťa vidím nažive. Potom, čo si mal tú drzosť zhodiť nám dielo z paluby. Čože? Ja som zhodil to dielo? Trest ťa za to neminie. Tým si buď istý. Nie, to teba neminie trest. Áno, len čo škriatok zistí, aká si zákerná. Šéfka, poďte sa pozrieť. Sú tu poklady. Tohto roku pre nás prišli Vianoce o čosi skôr. Čo poviete? Nie, to patrí škriatkovi. Zmizni, ty starý zadubenec. Riadime sa továrnikovými príkazmi. Efraim! Čo to len chcel? Áno, už viem. Máme zničiť škriatkovú ríšu. Správne, šéfka. Vezmite všetko. Všetko! Neboj sa, Efraim. Škriatok príde a zastaví ich. Som si istá. No, kde môže byť? Na slovenskom znení spolupracovali Sára Suchovská, Pavel Višňovský, Lukáš Krčmár, Radomír Zuzula, Zuzana Ataj, Patricia Kubovská, Miroslav Zumrík, Elena Grohová, Daniela Krausová a Michael Vyskočáni. Vyrobila RTVS 2020.